Jožka, si to ty? Jožka. No potrebujem vedieť, lebo sa mi rozjebal vodovod. Kurva. Rozjebal sa mi vodovod. Čo s tým? Si to ty, dúfam, nie? Nie, to je omyl. Ja ty, Jožka. Vy máte hádam to v Košiciach, či ne? Nie, Košica. A kde? Kde to je omyl? Ale však rozjebal sa mi vodovod a nemám kľúče na opravenie. Ja som potreboval vedieť, či stojí ty, Jožka, no nevadí, prepáčte mi, ospravedlňujem sa. Nevadí, za čo dojít. Prajem peknú noc. Ticho. Prosím. Dobre, je to mestská polícia? To nie je. No lebo som sa vyjebal v Jarku a potrebujem pomoc. Tak si to uži. Díky.